Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže kolegyne, kolegovia, dobrý deň. Dovolte mi, aby som vás privítal na rokovaní dnešného mestského zastupiteľstva. Zároveň teda vám oznámil, že sme aj síce v obmedzenom počte, ale sme už na sebe schopní, takže dnes môžeme zahájiť toto rokovanie mestského zastupiteľstva. Kolegy, kolegovia, v materiálu vám bol doručený program rokovania. Pokiaľ teda sme v úvodnej časti, dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu tohto programu na dnešné rokovanie. Poprosím, hlasujeme o návrhu programu rokovania. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k procedurálnym otázkam. Pardon, ešte máte niekto na doplnenie schváleného rokovania dnešného zastupiteľstva programu rokovania? Pardon. Pokiaľ nemá nikto, budeme pokračovať podľa schváleného rokovacieho poriadku a prejdeme teda k bodu číslo 1. Máme tam procedurálne otázky, voľba návrhovej komisie a mandátovej komisie. Navrhujem, aby pracovala návrhová komisia v zložení pán poslanec Štefanča ako predseda komisie, pani poslankyňa Budinská ako členka komisie a pán poslanec Vojtko ako člen komisie. Máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o zložení návrhovej komisie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Budeme hlasovať o zložení mandátovej komisie. Mandátová komisia navrhujem, aby pracovala v zložení predseda komisie inžinierka Kazimírová, poslanec, pán poslanec Udička ako člen komisie a pani poslankyňa Hricová ako členka komisie. Máte niekto nejaký iný alebo doplňujúci návrh na zloženie tejto komisie? Pokiaľ nie, dávam hlasovať v zložení na mandátovej komisie, tak ako som predniesol, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Za overateľku zápisnice z dnešného rokovania, pardon, určujem pani poslankyňu Repisku a za zapisovateľku z dnešného zastupiteľstva slečnú Moniku Mondrkovú. Tak, to máme procedurálne otázky za sebou. Zo všetkých poslancov dnes na dnešnom rokovaní prítomných poslancov 8, to znamená, že uznačené schopný jeden poslanec sa oficiálne ospravedlnil, zatiaľ 9. Neviem. 9 som ňou. Pardon, 9. Pardon, 9. Ospravedlnil sa. No, pán poslanec Balko sa ospravedlnil z pracovných dôvodov a od tých ostatných zatiaľ neviem, ale pravdepodobne to bude niečo podobné. Takže budeme pokračovať. Prejdeme k bodu číslo 2 a to je doplnok číslo 3 k všeobecne záväznému nariadeniu o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy, dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica na rok 2021. Tento materiál predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia inžinierka Budinská. Máte slovo, nech sa páči. Predkladáme vám návrh doplnok číslo 3 VZN číslo 6 2020 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica na rok 2021. Uvedeným doplnkom sa navrhuje zmena v prílohe číslo 1. A je to kategória škola školských zariadení, mení sa výška príspevku na dieťa v školskom klube detí a na potenciálneho správnika. Navrhovaná zmena je na základe požiadavky riaditeľky základnej školy Fráňa Krála o presun finančných prostriedkov z EŠKD školského klubu na školské stravovanie.
Táto zmena nastala rozpočtovým opatrením číslo 7 v zmysle VZN číslo 1 z roku 2019. Tým, že cirkevnému zriadovateľovi je mesto povinné poskytnúť finančné prostriedky a na prevádzku na žiaka vo výške 90% zo sumy pre základnú školu, ktorým je zriadovateľom, mesto navrhujeme doplniť, aby sme nemenili výšku na žiaka v cirkevnej základnej školy slovičko pred vo výške najmenej 90% zo sumy. Týmto doplnením tohto slova je, že sa v prílohe číslo 2 nezmení výška príspevku na dieťa v školskom klube detí, ktorého zriadovateľom je cirkev. Pripomienky k návrhu VZN neboli žiadne. Návrh doplnku bol predložený na zasadnutí Komisie financií a správy majetku, ktoré sa konalo 18. októbra 2021. Komisia financií a správy majetku odporúča Mestskému zastupiteľstvu v Žarnovici schváliť návrh doplnku číslo 3 k VZN číslo 6 z roku 2020. Ďakujem. Takže je to jediný pragmatický dôvod, že skutočne až sa mení, tak aby sme mali tam to slovičko najmä, to znamená, že tú svoju povinnosť si splníme, akorát tá čiastka môže byť teda vyššia podľa toho, aká bude požiadavka zo strany našej základnej školy, veľkej, tam, kde je zriadovateľ, teda mesto. Takže je to vyložený pragmatický dôvod. Kolegyne, kolegovia, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto návrhu? Dobrý deň. Poprosím vás, máte niekto niečo? Pokiaľ nemáte nikto, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila prijať na svojom rokovaní Mestská rada zastupiteľstvu, kde Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 3, tak ako bolo uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 3 a je to rozpočtové opatrenie číslo 10. Tento materiál predkladá taktiež vedúca ekonomického oddelenia inžinierka Budinská. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť rozpočet mesta na rok 2021 nasledovne. V príjmových finančných operáciách mesta navrhujeme zapojiť finančné prostriedky z rezervného fondu vo výške 35 000 na krytie potrebných výdavkov mesta. Tieto finančné prostriedky navrhujeme zapojiť vo výdavkovej časti rozpočtu mesta v podprograme 14.02 obnova Horného Kaštieľa, prostriedky potrebné na realizáciu projektov obnova Horného Kaštieľa druhá etapa a napojenie Horného Kaštieľa na inžinierske siete na kapitálové výdavky vo výške 35 000. K navýšeniu finančných prostriedkov dochádza z dôvodu potreby úhrady výdavkov v súvislosti s nevyhnutnou realizáciou druhej časti stavby oporné múry stavebný objekt 3 so stavbou 3 sa pôvodne neuvažovalo, je to vyvolaná nevyhnutná investícia v rámci realizácie stavby obnova Horného Kaštieľa infraštruktúra z dôvodu narušenia statiky a nevyhnutného odstránenia havarijného stavu na majetku mesta. Pokiaľ by sa nezrealizovalo odstránenie havarijného stavu, nebude možné pokračovať už v rozbehnutom projekte napojenie Horného Kaštieľa na inžinierske siete, na ktoré mesto dostalo dotáciu vo výške 43 500 € z Ministerstva kultúry a z Banskobystrického samosprávneho kraja vo výške 5 363 €68. Tieto prostriedky musí mesto vyčerpať, použiť do konca roku 2021 do 31.12. Tým, pokiaľ nebude odstránený havarijný stav, nebude sa môcť pokračovať v projekte napojenie inžinierských sietí. Tieto dotácie sú účelovo určené na projekt na napojenie inžinierských sietí. Keď ich nepoužijeme, budeme ich musieť vrátiť. Čiže z tohoto dôvodu je nevyhnutné odstrániť havarijný stav a s touto stavbou nebolo doteraz počítané v rozpočte. Z tohto dôvodu sa navyšujú tieto prostriedky. K návrhu rozpočtového opatrenia číslo 10 neboli žiadne pripomienky podané.
Návrh bol predložený členom Komisie financií a správy majetku na jej zasadnutí dňa 18. októbra 2021. Komisia uvedený dokument vzala na vedomie a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pán poslanec Štefančov. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel opýtať, či táto čiastka vychádza z nejakej cenovej ponuky alebo z nejakého výkazu výmeru, alebo je odhadnutá, alebo akým spôsobom vznikla? Jedná sa o to, že mesto dostalo dva grantové príspevky, a jeden teda 43 tisíc a jeden 18 tisíc, a tieto sú limitované časom vyčerpania týchto prostriedkov. Pri týchto žiadostiach, ktoré nám boli poskytnuté a na daný účel nám boli poskytnuté, to znamená inžinierské siete a podobne, medzi tým teda došlo k zosuvu toho múru, boli nám schválené tieto dotačné prostriedky a na základe toho teda aj pamiatkový úrad pripomienkoval, že túto stavbu, ktorú teda sme mali vysúťaženú, aj tie inžinierské prostriedky, tie inžinierské siete, ktorá bola tam vysúťažená, tak jednoducho túto stavbu, že je možné zrealizovať vtedy, pokiaľ sa zrealizujú aj sanačné práce toho havarijného stavu. Vzhľadom na to, že tam bolo potrebné vypracovať statický posudok a samozrejme, že statický posudok tam jednoducho bol vypracovaný a statik nechcel, alebo teda nesúhlasil s iným riešením, len sa musí spraviť tá monolitická, statická nejaká tá stavba, ktorá vlastne zabráni, aby sa do budúcna tá zberná nádrž na užitkovú vodu neposúvala. A samozrejme, že kritéria tých pamiatkárov boli ešte ďalšie, že to musí pôvodný kamen tam vrátiť a tak ďalej. Takže teraz sa idú robiť len tzv. Nevyhnutné zásahy, aby sa mohlo zrealizovať to, čo sme časové limitovaní. To znamená, všetky inžinierské siete my musíme zúčtovať v termíne, aby sme nemuseli vrácať tých 43 tisíc, lebo to je limitované do konca tohto roku a 18 tisíc je do budúceho marca. To znamená, že my jednoducho toto musíme zrealizovať, ale nedá sa to zrealizovať na základe toho posudku statika, ktorý vyhlásil, že jednoducho tieto práce nie je možné zrealizovať, pokiaľ sa nespravia práce, ktoré tam nariadil a horko ťažko teda odsúhlasil aj poverný zamestnanec Krajského pamiatkového úradu s týmto zásahom. Dokonca tam sa videli ste, že sú tam obnažené nejaké telesa, to znamená, že keď niečo odkopali, tak museli ich tam zase zavolať, čo tam objavili, čo tam neobjavili. Možno ste si všimli, že tam bola aj objavená taká stavba, ktorú nikto nevedel, to bol pôvodný odvodňovací kanál, dokonca teraz sa tam ukázal aj taký menší odvodňovací kanál. No ale vlastne, chcem povedať to, že tam jednoducho sa dala cenová ponuka toho zhotoviteľa, ktorý tam je. Je to odkonzultované aj z úradom za prevedené obstarávanie, pretože zhotoviteľ mal prevzané stavenisko a nie je možné robiť štandardne, ale musel tú cenovú ponuku spraviť v tých cenách kalkulačných, ktorých podával tú víťaznú ponuku. To znamená, že on nemôže už iné ceny použiť na ceny práce a podobne, len tie ceny, ktoré použil pri pôvodnom verejnom obstarávaní. Takže úrad pre verejné obstarávanie odsúhlasil tento postup mestu, že je to možné vzhľadom na to, že tam statikom je vyhlásený havarijný stav, ktorý keď sa neodstraní, tak nie je možné pokračovať v tej danej zákazke. A tým, že má vlastne stavenisko prevzaný ten vysúťažený, tak vysúťažený musel presne v takých istých cenových kalkuláciách spraviť tú cenovú ponuku, ktorá tam bola. A takto nám to odsúhlasil aj úrad pre verejné obstarávanie, že takto je možné pokračovať, pretože skutočne nás tam limituje to, že má prevzaté to stavenisko, neukončil tú zákazku podľa zmluvy, vzhľadom na na ten havarijný stav, ktorý sa tam objavil a ktorý treba sanovať. Takže takto to bolo celé sprocesované a takýmto spôsobom je to aj vlastne odobrené aj pamiatkovým úradom, aj teda úradom pre verejné obstarávanie a samozrejme, že aj s ministerstvom, lebo tí nám poskytovali grantové zdroje. Takže pokiaľ by sme sa toto nestihli a nezrealizovali teraz a neschválili aj toto rozpočtové opatrenie na zabezpečenie tých nevyhnutných prác na odstranenie havarijného stavu, tak by sme nestihli termín, respektíve dodávateľ by nestihol termín,
ktorý je tam plánovaný na ukončenie, aby sme nemuseli vracať grantové mechanizmy, ktoré sú časové limitované, vždy to súvisí s uzáverou zo štátnej pokladnici, takže ten stav je taký, neviem, či stačí tá odpoveď. Len aby sme to teraz skrátili, čiže tá cenová ponuka, alebo to, o čo sa teraz rozprávame, rozpočtovom opatrení, vyšla vlastne z realizátora stavby súčasného? Z požiadaviek statika a statického projektu na riešenie tejto havarijnej situácie bola vypracovaná tá cenová ponuka, to znamená, teda cenová kalkulácia. To znamená, že celú tú stavbu musel naceniť v pôvodných cenách ten, ktorý tam vyhral to verejné obstarávanie. Dobre. Kolegyne, kolegovia, máme ešte nejaký dotaz k tomuto? Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Dovoľte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní. Zastupiteľstvo schváli v takom znení, ako máte predložené materiál. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a bod to je číslo 4, správa o plnení cieľov a opatrenie komunálneho plánu sociálnych služieb na obdobie, za obdobie roku 2020. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Schválený komunitný plán sociálnych služieb mesta Žarnovica minimálne jedenkrát ročne vyhodnotí pracovná skupina, ako sa plnia teda prijaté ciele. Správa o plnení cieľov a opatrení komunitného plánu sociálnych služieb mesta Žarnovica za rok 2020 bola spracovaná v spolupráci s vedúcimi pracovných skupín schválených pre tvorbu a vyhodnocovanie komunitného plánu. V rámci vyhodnotenia nevzýšla žiadna požiadavka ani iný podnet od cieľových skupín na doplnenie nových cieľov alebo opatrení. Predkladaný materiál bol prerokovaný na zasadnutí Komisie sociálnych vecí a bývania a spolu s riadiacim tímom komunitného plánu odporúčili poslancom mestského zastupiteľstva predložený materiál zobrať na vedomie. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní prijať v znení, ako vám bolo doručené v materiáloch a ktoré máte pred sebou. Dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako je vidíme v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda bodu číslo 5 a to je bod, ktorý je obsiahlejší. Je to bod správy o výkonnosti vzdelávacích činností, výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení. Tieto materiály predkladajú jednotliví štatutári školských zariadení, takže prejdeme teda k prvému materiálu o správe o výkonnosti vzdelávacích činností v podmienkach z našej základnej školy. Poprosím vás, tento materiál predkladá pani riaditeľka, pani magistra Miroslava Cenderská. Pani riaditeľka, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Takže dovolte mi, aby som vás informovala stručne o správe o výkonnosti vzdelávacej činnosti za rok 2021. V úvodnej časti naša správa obsahuje identifikačné údaje, činnosť rady školy, pedagogických orgánov školy a pedagogickej rady, údaje o počte žiakov, kvalifikovanosti pedagogických pracovníkov, prehľad výsledkov súťaží a olympiád, aktivity a prezentáciu na verejnosti. Potom sú to projekty, ktoré sme mali rozdelené na dlhodobé a krátkodobé. Tu by som tak rada informovala o projekte, do ktorého sa zapojili v apríli a boli sme veľmi úspešní. Zapojilo sa do nich, bol to projekt s názvom Modernejšia škola, zapojilo sa do nich 1845 škôl a vybrali 145 škôl a medzi nimi sme boli teda úspešní aj my, kde sme získali sumu 29 960 eur. Táto suma bola určená na modernizáciu interiérneho vybavenia školy. V ďalšej časti našej správy uvádzame materiálno-technické podmienky, čiže učebne a vybavenie učební.
Potom je tam práca špeciálneho pedagóga, psychológa. Väčšiu časť obsahuje aj finančné a hmotné zabezpečenie, to je rozdelené na normatívne, nenormatívne prostriedky, vlastné príjmy a výdaje. Potom tam máme rozdelené alebo uvedené voľnočasové aktivity, spoluprácu školy a rodiny, spoluprácu s inými organizáciami, činnosť školského klubu detí, no a v závere máme zhodnotenie celej činnosti aj počas pandémie. Takže to je asi tak stručne z mojej strany všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu, nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz na pani riaditeľku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nech vám hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčala Mestská rada taktiež na svojom rokovaní schváliť aj Mestskému zastupiteľstvu. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení, ktoré máte materiál, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne pani riaditeľke. Druhý materiál predkladá pani riaditeľka materskej školy. Poprosím vás, nech sa páči, pani riaditeľka, máte slovo. Ďakujem. Tak správa o výkonu vzdelávacej činnosti materskej školy za 2020-2021, podobne ako aj v základnej školy, je to obsiahnuté, obsahuje základné identifikačné údaje o materskej škole, údaje o rade školy a iných poradných orgánov, údaje o počte detí v materskej škole, o výsledku výkonu vzdelávacej činnosti, počte zamestnancov aj kvalifikačných predpokladov. Tu máme v tejto časti tiež aj činnosť špeciálneho pedagóga, ktorého máme cez projekt NPC. Sú to vlastne cez eurofondy, sa refunduje mu mzda. Ďalej potom tu máme obsiahnutý aj projekt, do ktorého sme sa zapojili, Múdre hranie. To bol projekt, ktorý sme si mohli vlastne vybrať to zameranie konkrétne. Bol to projekt, ktorý sme si vybrali na zameranie polytechnickej výchovy. Bolo tam tiež viacej materských škôl, ktoré sa o to zaujímali. Vybrali len časník a bol vo výške 1000 eur. Ďalej je to aktivity, prezentácia materskej školy na verejnosti, údaje o priestorových materiálno-technických podmienkách, finančnom hmotnom zabezpečení výchovno-vzdelávacej činnosti, vyhodnotenie konkrétneho cieľa, ktorý máme v koncepčnom zámere, oblasti, ktorých dosahuje materská škola dobré výsledky, nedostatky, ktoré treba zlepšiť do budúcna, návrh opatrení, odporúčania pre rozvoj školy a kapacita materskej školy podľa rozhodnutia regionálneho úradu verejného zdravotníctva 15.9.2021 a záver. To je všetko. Ďakujem pekne, kolegyne, kolegové, nech sa páči. Otváram k tomuto budú rozprávať, respektíve k tomuto materiálu, nech sa páči. Pokiaľ nemáte nikto žiaden dotaz, pripomienku, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, ktoré schválila Mestská rada taktiež na svojom rokovaní a odporúčila zastupiteľstvu schváliť v tom znení. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je teda ďalšie časti tohto bodu a to je taktiež správa o výkonu vzdelávacej činnosti. V podmienkach základnej umeleckej školy tento materiál predkladá pani riaditeľka, pani akademická maliarka Zuzana Kobendová. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Správa o výkonu vzdelávacej činnosti v základnej umeleckej škole v školskom roku 2020-2021 obsahuje základné identifikačné údaje o škole a zriadovateľovi mesto Žarnovica, informácie o činnosti rady školy a poradných orgánov školy, hlavne dátumy, počet zasadnutí a prijaté uznesenia, údaje o počte žiakov podľa výkazu 2401 a 4001 k 15.9.2020 o forme výučby v školskom roku 2020-2021, ktorá prebiehala prevažne dištančnou formou. Ďalej sú tu údaje o zamestnancoch školy, o projektoch, a je to hlavne národný projekt podpora udržania zamestnanosti v základných umeleckých školách vďaka podpore Európskeho sociálneho fondu v rámci operačného programu ľudské zdroje. Ďalej sa v správe uvádzajú údaje o prezentácii školy na verejnosti a o úspechoch žiakov v súťažiach, údaje o priestorových a materiálno-technických podmienkach školy,
a oblastiach, v ktorých škola dosahuje dobré výsledky a čo je treba zlepšiť do budúcna. Súčasťou správy o výchovno-vzdelávacej činnosti je aj autoevaluácia, sebahodnotenie formou SWOT analýzy. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ teda sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré aj Mestská rada na svojom rokovaní odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť v takom znení, ako máte materiál. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k poslednému materiálu s takým istým zameraním. Tento materiál predkladá pani magistra Vieta Obrtlíková, riaditeľka Centra voľného času. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Takže správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienok Centra voľného času za školský rok 2020-2021 bola presne vypracovaná v súlade s vyhláškou Ministerstva školstva Slovenskej republiky 435/2020 zbierky zákonov. Takisto, ako hovorili aj kolegyne, aj naša správa sa delí na pedagogickú časť, kde sú identifikačné údaje o zriadovateľovi, o zamestnancoch, o rade našej, ktorú máme v našom zariadení, a takisto aj o zónových útvaroch. Musím však tu povedať, že v tejto správe sa viac menej odvolávame na COVID, nakoľko naše zariadenie bolo v podstate celý tento školský rok až na jeden mesiac. Jeho činnosť bola pozastavená, takže o nejakých výsledkoch alebo nejakej práci v zaujímavých útvaroch sa tu hovoriť nedá, pretože nám pracovali zaujímavé útvary len v mesiaci august a september a dá sa povedať, že polovicu zaujímavých útvarov sme v tomto školskom roku ani v podstate akože neotvorili. Tým pádom nám vznikol aj pokles členov v zaujímavých útvaroch. Súťaže, ktoré každoročne organizujeme, sme tento rok, čo sa týka športu, neorganizovali vôbec. A čo sa týka estetickej činnosti a olympiád, sme tieto súťaže organizovali len dištančnou formou. Čo sa nám ale teda, chvála Bohu, po roku podarilo zorganizovať prázdninovú činnosť v mesiaci júli v dvoch týždňoch. No a tá druhá časť sa skladá z ekonomického a materiálno-technického vybavenia nášho zariadenia. Toľko, ďakujem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Taktiež k tomuto materiálu otváram rozpravu kolegovia. Pokiaľ nemá nikto žiadnu pripomienku a nehlási sa do rozpravy, ukončujem rozpravu a dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrh na uznesenie, ktoré aj Mestská rada na svojom rokovaní odporúčila zastupiteľstvu prijať v takom znení, ako máte materiál. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, dostali sme sa teda do bodu číslo 6 a to je bod rôzne. Pani zástupkyňa sa hlási do bodu rôzne, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som nás zastupiteľstvo v poslednom septembri informovala, že je vyhlásené výberové konanie na obsadenie pozície riaditeľa, riaditeľky škôlky na Andreja Sladkoviča. Tak vám chcem informovať, že prebehlo výberové konanie. Do výberového konania sa prihlásila jedna kandidátka, ktorá bola úspešná. Tým, že pani riaditeľke Olge Zmorajovej, ktorá je tu prítomná, skončilo funkčné obdobie, teraz poslednému októbru, od 1. novembra bude novou riaditeľkou materskej školy na Andreja Sladkoviča, plus alokované teď na Petra Ilemnického, magistra Žaneta Antalová. Ja by som tak chcela aj z tohto dôvodu poďakovať pani riaditeľke odchádzajúcej za jej prácu, ktorú vykonala v prospech teda detí materskej školy prospech mesta. Ďakujem pekne a šľadám slovo pána Zmorajovi. Ďakujem pekne. Pani riaditeľka, ja ešte teda by som sa pripojil, pretože ja si veľmi dobre pamätám, keď som nastupoval, že tá škôlka skutočne bola v takom stave, akom bola. Aj teda tá druhá samostatná v tej dobe ešte. A chcem teda poďakovať, a my sme vlastne spolužiaci, tak až dovolíš, ja ti budem aj týkať, že toto neľahké obdobie si zvládla, keď sme
ako mesto boli úspešní aj pri štrukturálnych fondoch, z ktorých sme mohli robiť tieto rekonštrukcie. Nebolo to ľahké obdobie, ale patrí ti aj tebe za to veľká vďaka, že tie škôlky dnes vyzerajú tak, ako vyzerajú. Takže z mojej strany ďakujem za všetko, za to, čo si odvedla v prospech tohto mesta a prospech detí, ktoré ste mali tam v opatere. Takže Olinka, ešte raz ďakujem pekne. Nech sa páči. Ja som sa tiež chcela poďakovať zriadovateľovi, kolegyniam, všetkým rodičom, deti, ktoré navštevovali materskú školu, ale tiež aj tým, ktorí boli priaznivcami materskej školy, určite aj svojej rodine, ktorí vlastne pri mne stáli v tých ťažkých aj ľahších časoch. Vlastne ďakujem za tú spoluprácu a za pomoc. Takže asi toľko aj z mojej strany. Ďakujem pekne. Takže kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne, budeme pokračovať v bode rôzne, pokiaľ mám, nech sa páči, pán kolega. Ja som bol určitými občanmi poprosený, alebo o to není tu pán náčelník, alebo poukázaný na prácu a prehliadanie určitých vecí zo strany mestskej polície. Jedná sa o konkrétne jednu záležitosť na ulici Novej, tam, kde prebieha vlastne, alebo vykonáva sa polet aut, pán Greger. Tam v tej zákrute tie autá pred tou garážami alebo garážou stoja na chodníku. Dobre, ten chodník je tak využívaný, ako je, ale niekedy tie autá stoja v zákrute a niekedy tie autá, a nie na krátku dobu, sú odstavené v protismere. Takže a tých aut tam býva niekoľko. Mestská polícia tadiaľ chodí, dá sa povedať, dennodenne a tejto záležitosti nevenujú pozornosť a títo ľudia teda sa ma pýtali, že či neplatí rovnaký meter pre všetkých. Pretože keď stojí auta niekde inde na chodníku, možno na frekventovanejšom chodníku alebo tak, ale chodník je ako chodník a ešte keď auta zasahujú do cestnej komunikácie a stoja v protismere, tak sa tam porušuje niekoľko teda prikázaní a o cestnej komunikácii, o premávke cestnej komunikácii a nevenuje to tomuto nikto pozornosť a už dlhšiu dobu. Ďakujem pekne, určite, že túto pripomienku osobne preberiem s náčelníkom mestskej polície a upozorním ho, že buď teda budú pravidelne monitorovať tú situáciu, ktorá tam je a pokiaľ bude potrebné, tak ho zavolám aj na zastupiteľstvo, aby referoval, ako takto prípadov postupu, pretože tá kompetencia tam je zo strany mestskej polície, takže pokiaľ boli na to upozornení, neviem teda, či boli upozorňovaní aj mestská polícia. Neviem, ale oni... Dobre. Je mi to úplne jasné, že jednoducho treba sa sústrediť na tú situáciu, ktorá tam je a pokiaľ je to takto porušované, aby sa z toho vyvodili nejaké dôsledky. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči ešte, pokračuj. Ešte mám jednu otázočku. Preto som sa pýtal aj na tie prostriedky finančné v tom rozpočtovom opatrení, ktoré mi bolo zodpovedané, ale bola tu vlastne otázka, alebo vznikla otázka na to, že či sa neuvažuje do budúcnosti kaštiel pri aspoň súčasnej takej obnove, akom štádiu je, ho nejakým spôsobom nasvietiť, tak povedzme príklad, ako je kostol. Je to predsa len nejaká dominanta, je to na vyvýšenom mieste a zo strany teda námestky a zo strany mestského úradu dať tomu nejaké teda vysvietenie, osvetlenie a nájsť nejaké riešenie tak, aby to nejakým spôsobom vyzeralo trošku krajšie, možno zaujímavejšie a tak. Odpoviem čiastočne na to, pretože s týmto nasvietením sa tam počíta. S tým nasvietením sa počíta v celkovom projekte, že to bude vlastne až o finálnej fázi, teda keď sa dokončia hlavne teda tie exteriéry, ktoré tam sú naplánované a naprojektované, na ktoré sú vydané stavebné povolenia. Takže počíta sa s tým osvetlením, je to aj teda v tom projekte celkovo, ale samozrejme, že až v tom prípade, pokiaľ ten kaštieľ bude tam, pretože s tým súvisia teda aj nejaké elektroinštalácie a nejaké umiestnenie takého toho exteriérového osvetlenia nie len toho nádvoria, tých spevnených ploch, ale aj samotnej budovy. Takže projekt s tým počíta, takže my by sme teraz, asi by nebolo najvhodnejšie teraz nejak z vlastných prostriedkov robiť to osvetlenie,
keď jednoducho ten kaštieľ nie je ešte sprístupnený, nie je sfunkčený a pokiaľ nie je nám jasné, že či v tomto novom plánovacom období bude možné na to získať na komplet tie finančné prostriedky. Takže zatiaľ sanujeme ten stav, ktorý tam je, ale pokiaľ bude nám jasné, že nebude nejaká vízia, že by sme mohli uspieť v nejakých grantových výzvach, ktoré budú teraz v jednotlivých tých operačných programoch, tak určite budeme zvažovať o takejto záležitosti. Proste, aby ten stav tam nebol dlhodobo taký, že tá stavba teda je upravená a mohla by sa aspoň nasvietiť. Ale zatiaľ teda sme prechádzali aj s projektovými manažermi tie nejaké variantné riešenia a teraz by malo byť v prvom štvrťroku roku 2022 jasnejšie prerozdelenie zdrojov aj čo týka programu obnovy Slovenska, aj Slovensko 2021-2027. Takže uvidíme, či tam bude a pokiaľ by sa tam nerysovala takáto možnosť, tak určite budeme zvažovať minimálne o tom, aby sa tá stavba nasvietila. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Chcel by som poprosiť od občanov na ulici Klakovská číslo 10, že je tam odpadkový kôš, do ktorého hádžu psíčkári aj rôzne iné veci. Je to pri lavičke, že pol metra odtiaľ cez leto, že to bolo tak neznesiteľný pach tam, že sa tam nedalo na tej lavičke sedieť, či by sa to nedalo premiesniť niekde. Pokiaľ viem, tak koše na exkrementy nie sú nikde pri lavičkách, tie sú vždy. Že tam hádzali aj to, preto hovorím, že to je kôš zberný, do ktorého hádzali všetko a smrdilo to pri tej lavičke. Vraj, celé leto. Dobre, preverujeme. Poprosím vás, nech sa páči ešte. Ešte by som sa chcel opýtať, s tým pánom Štefankom máme doriešený ten chodník na tej Partizánskej hore smerom k tým firmám, že či je to skolaudované, či sa to ešte naťahuje ten spor, alebo vlastne v jakom stave to je. To ti bola tiež otázka od ľudí. Neviem, pani Prednáska, neviem, ako to tam vyzerá. Tam teraz naposledy prišlo to upozornenie zo strany prokurátora, ale tam bolo jedine výzva na to, že stavbári začali s obnovou konania, ale nemali tak postupovať, teraz majú prerušiť to konanie a vlastne viem, že ešte komunikujú s pani Kršiakovou zo Žiaru a tá im mala ešte nejaké podklady poslať k tejto veci. Týkalo sa to tiež nejakého protestu prokurátora, ale neviem vám fakt teraz povedať tomu bližšie. Neviem, či to už obdržali, to sme ešte riešili, možno také. Takže stav je riešený stále. Áno. Ale pokiaľ ja viem, tak tá stava splňa všetky náležitosti, to znamená, že nie je postavená tak, že by niekomu mohla spôsobiť nejakú škodu, ale nejaké procesné veci, ktoré tam boli, tak neboli nejakým spôsobom dodržané, tak ako sme sa tedy už prvýkrát o tom rozprávali a znovu teda bolo tam nejaké upozornenie, nebol to protest prokurátora, ale nejaké upozornenie, to znamená, že aby sa to dalo do nejakého takého procesného módu. Tak tú obnovu konania. Tak tú obnovu, áno, toto. Dobre. Kolegyne, kolegovia, sme v bode rôznom. Pán poslanec Vojtko. Aj takúto formu informovať, že zajtra je zasadnutie Komisie kultúry o 3. kultúrnom dome, čiže ak má niekto záujem, tak sa môžem zúčastniť. A potom som sa chcel spýtať ešte na pár vecí. Naša nová web stránka v meste už je dokončená, alebo tam ešte budú prebiehať nejaké úpravy? Ešte je to v procese, že nejaké veci sa budú tam dokončovať, preklápať a ešte to nie je na 100%. Niektorý proces nám trošku komplikuje aj elektronizácie celkové verejné správy, pretože tiež tie modely nefungujú úplne ideálne a bohužiaľ aj nejaké zmeny legislatívy, my musíme pomaly záchodu na to reagovať, čo sa týka GDPR a podobne, takže nie je to fakt jednoduché. Mám pocit, že si to viacej komplikujeme, ako myslím vo všeobecnosti v republike, ako by bolo vhodné, no, ale tak snáď sa nikam posunieme. Nech sa páči ešte. Chcem sa možno pýtať, či sa niekedy do budúcna plánuje, keďže som mal teraz viacero sťažností na zberné miesta, či už recyklované odpady a tak ďalej, či sa plánuje to nejako možno uzatvoriť ako v iných mestách tým oplotením, takým tým nejakým stoviskom, áno.
že by to bolo uzavené na miesta, kde sa to samozrejme dá, že aby to tam bolo možno, že nejaké kultivovanejšie udržiavané. Ako, ja s tým nemám problém príť s takýmto návrhom, len musí sa to prejsť minimálne na komisii výstavby a životného prostredia, pretože toto je ich parketa, ale pokiaľ viem, tak my sme s tými prístrežkami mali už určité zámery. Bol problém, kde ich umiestniť, pretože je teda dosť kapacitne zlý stav, čo týka parkovacích miest. A ako náhle ich umiestnite niekde, kde nemá prístup komunálna technika, tak je problém s tým. Ale ako ja sa tomu nebránim, znovu tento podnet môžeme dať na komisie výstavby, poznačíme si to, či sa s tým znovu budeme zaoberať, lebo ja si myslím, že tie zberné miesta oni relatívne dobre fungujú, len treba dodržiavať tie pravidlá, pretože znovu nám to potvrdila aj táto situácia pri tom veľkobinovom zbere, že znovu sa robili na tých miestach nejaké skládky, znovu takého druhu odpadu, ktorý tam nemal byť uložený, ukladali ho niekde inde. Dobre, ale ako za zmienku to stojí, môžeme sa znovu k tomu vrátiť, lebo tam už potom do toho majú čo hovoriť, do tých separačných a do týchto zberných miest už má čo hovoriť aj zberová spoločnosť, ktorá sa musí zásadne k tomu vyjadriť, či s tým bude súhlasiť, lebo neviem, či ste si všimli, že separovaný odpad už nie je záležitosťou mesta a obce. Mesto musí len vytvoriť podmienky na to a že vlastne tú službu zabezpečuje už odborne spôsobila organizácia, ktorá je zaregistrovaná v registri, u nás to robí NVPAC a najíma si na to nejakého realizátora toho zberu, čo v našom prípade je mestský podnik služieb. Takže toto by sme museli zrejme asi aj s tým NVPAC-om riešiť, ale ja sa tomu nebránim, možno znovu sa vrátiť k rokovaniu a že také požiadavky sú tu, takže my to poznačíme určite na komisii, následujúcej komisii výstavby a životného prostredia tento námet bude prednesený. Dobre? Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme ešte v rôznom. Ja som videl, zaregistroval som teda pani Moravčíkovú až... Áno, pani Miláčika sa informovala, či by sa mohla zúčastniť dnešného rokovania. Ja som teda aj kolegyni odkázal, že by som povedal, že tak pokiaľ možno vecne a stručne, aby sme boli vzhľadom na tú situáciu, ktorá dnes je a pandémia zase naberá na svoje sile, tak by som vás poprosil, samozrejme nemusím dať dúfam hlasovať podľa rokovacieho poriadku, že umožníme pani Moravčíkovi vystúpiť, lebo kvôli tým opatreniam nemáme tu interpelácie občianskej verejnosti, ale je možné, aby zastupiteľstvo, keď umožní vystúpiť občianskej verejnosti aj v bode rôzne, tak môže vystúpiť. Takže myslím si, že považujem toto za všeobecný súhlas, aby pani Moravčíková vystúpila. Nech sa páči. Vážený pán primátor a vážení poslanci, na minulom mestskom zastupiteľstve ste boli informovaní o petícii mesta občanov za urýchlenú výstavbu protihlukových bariér na R1 a o zaslaní teda podporného stanoviska mesta, ako aj starostov obcí na ministerstvo dopravy a výstavby. Za čo teda srdečne ďakujem. Toto riešenie, prosím vás, že petícia teda začala v rámci tej občianskej iniciatívy, vzniklo z toho, že som náhodou sa dostala k informácii od pána poslanca Obrtlíka, že sa odsunula riešiť tento problém do roku 31. Veľmi ma to tak akože popudilo a nahnevalo, pretože viem, že toto sa malo riešiť v roku 2015, 2018, potom 2025 v lani ste dostali vyjadrenie a tento rok to odsunuli do roku 31, čo teda je už akože dosť neznesiteľné. Petícia prebiehala od júla do 10. septembra a za toto obdobie sa podarilo vyzbierať 2270 platných podpisov, lebo boli aj také, ktoré teda hádzi sa nemohli odozdať. Čo chcem z tohto miesta verejne poďakovať všetkým občanom nášho mesta, ktorí nás ten svoj podpis na petičné hárky nám odozdali. Poďakovanie patrí všetkým, ktorí nás tým pomáhali, rodina, priatelia, príbuzní, známi, a takisto všetci podnikatelia, majitelia obchodov, ktorí dovolili umiestniť tieto petičné hárky vo svojich prevádzkach. O pomoc som požiadal takisto aj poslancov mestského zastupiteľstva, aby vo svojich obvodoch proste pomohli vyspierať nejaké tie petičné podpisy teda. A čo môžem ozaj povedať, že ma mrzí, že niektorí poslanci sa za celé to obdobie ani len viacej neprihlásili na telefón, proste neboli ochotní v tejto veci nič pomôcť. A nebrali ani telefón teda. Poďakovanie patrí predovšetkým ostatným vám, ktorí ste mi s týmto a nám teda pomohli. A patrí aj poďakovanie vedeniu mesta pani Kazimírovej, ktorá ochotne vždy zverejňovala na stránke mesta, kde sú petičné hárky umiestnené. Srdečná vďaka všetkým za to.
14.9. vlastne petičia bola originál odozdaný na ministerstve dopravy a výstavby a následne to bolo odozdané v kópiách na úrad vlády Národnej rade, v Národnej rade pre výbor pre hospodárske záležitosti, Banskobystrický samosprávny kraj, takisto okresný úrad životného prostredia a Národnej diaľničnej spoločnosti. Do dneska sa nám teda už niektorí ministerstie, ako sme dostali odpovede, či to berú na vedomie, alebo zaujali nejaké stanovisko k tomu. A Národná diaľničná spoločnosť takisto sa vyjadrila a ja všetky tieto vyjadrenia v kopii dám aj vedeniu mesta, aby mali prehľad ako jednotlivé orgány, teda aké stanovisko k tomu zaujali. Národná diaľničná spoločnosť vysvetľuje, aké vlastne nedostatky vznikli v minulosti, ktoré boli pri budovaní R1 a že povolenie vtedy stavby bolo vlastne z legislatíve a pred účinnosťou zákona 355 z roku 2007 a vyhlášky ministerstva zdravotníctva 549 2007, ktorá ustanovuje podrobnosti hluku, vibrácií a životnom prostredí. Národná diaľničná ďalej sa bráni, ale v závere listu informuje, že zobrala rozhodnutie ministerstva dopravy výstavby, ktoré ešte ani my teda nemáme, ani mesto, myslím, že nemá, plne na vedomí a na základ rozhodnutia predstavenstva začala s procesom investičnej prípravy projektu stavby pod názvom PHS Žarnovica a pripúšťa, že v procese prípravy všetkých rozhodnutí a povolení a za predpokladu zabezpečenia finančných prostriedkov stavby je možné v zmysle harmonogramu investičnej prípravy uvažovať o zahájení stavby v roku 2027, čo teda už zase o 4 roky teraz to skrátili. Nemáme ešte teda to vyjadrenie z toho ministerstva, takže musíme počkať ešte aj na to. Odsúvanie termíny ako realizácie tejto stavby proste na všetkých tam, čo tam žijeme, desí. Hej, každým rokom stúpa počet aut na ceste, R1 pomohla rozvoju mesta, pomohla rozvoju regiónu, pomohla motoristom, ale nepomohla ľuďom, ktorí tam žijeme. Berme to tak, že sú to možno 20 rokov, kde ozaj je to frekvencia stále toho hluku väčšia a väčšia, hej. Takže horšie sa to životné prostredie. Meranie hluku bolo vykonávané v našich častiach, samozrejme vždy boli normy prekračované. Preto musíme, ak sa vás poprosí, za toto ďalej bojovať všetkými možnými spôsoby, lebo sa to netýka len mňa, ktorý ma niektorí obvinili, že to robíme za to, že ja tam mám hluk. Ale týka sa to všetkých občanov mesta, teda hlavne ulic Sandrické, z jednej strany Hrona aj z druhej, kde je výstava aj nových domov, kde sú staré domy už, sa menia obyvatelia, tam omlazuje sa to. A predovšetkým sa to týka aj bytových domov na ulici Fráňa Krála. A nie v poslednej miere sa to bude týkať takisto bytovej výstavby pri nákupnom stredisku Hexagon, hej. Takže to si odnáša a odniesie si to budúcnosť. Si to bojujeme za to, aby aj ďalšie generácie tedy mali tam lepšie prostredie a žilo sa tam ako kľudnejšie. Preto prosím aj vedenie mesta, aj vás všetkých poslancov, aby nejakých tých intervalov, keď aj odpovedajú všetky ministerstva, sa stále tlačilo a žiadalo nejaké informácie o tom, ako sa vlastne s tým postupuje a aké sú už riešenia za nimi alebo pred nimi, že čo vlastne sa ďalej pokročilo v tejto veci. Ja ešte raz srdečne ďakujem vám všetkým, ktorí ste nám pomohli a získali tie petičné hárky, tie podpisy a hlavne vedeniu mestu a všetkým obyvateľom ešte raz srdečne ďakujem. Ďakujem za pozornosť a pochopenie. Ďakujem pekne aj vám samozrejme a celému tomu petičnému výboru, ktorý ste stali za zrušením tejto petície, pretože skutočne mnohokrát som si pripadal ako samovojak poli, keď som si s nimi dopisoval a niektoré tie odpovede boli by som povedal, dosť z mojej strany také frustrujúce až deprimujúce, že či má vôbec význam upozorňovať na niečo v tejto republike, čo sa nedodržia zo strany teda štátnych inštitúcií. Takže ešte raz veľká vďaka vám a určite kedykoľvek vy sa znovu ozvete z akokoľvek iniciatou, minimálne aspoň čo týka nejakých výmeny informácií, budem vám naklonený a môžem sa dohodnúť na ďalšom nejakom spoločnom postupe. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja by som sa tiež pridal k tomu, my sme sa bavili o tej jednej možnosti, čo je. Snažím sa do Žarnovici dostať štátneho tajomníka z ministerstva dopravy, aby sa prišiel pozrieť originál. Lebo od stola tiež, keď sa to pošle, je to pekné, ale keď to vidia, je to ešte lepšie, lebo zhruba pred mesiacom som tu mal štátneho tajomníka na lesoch Slovenskej republiky, tu v Žarnovici, zase cez pôdohospodárstvo a cez leto tu boli cez regionálny rozvoj, tiež štátny tajomník a ministerka regionálneho rozvoja. Takže keď sa prídu na tvár miesta pozrieť, lepšie sa to hodnotí potom a vlastne si môžu aj počuť a vás by som potom oslovil, keby mal tú cestu, či by ste im vedeli sprístupniť pozemok, aby si tam pár minút pobudli
a počuli to v realite, ako to funguje. Ďakujem. Meranie hluku sa tiež uskutočňovalo v našej záhrade, pretože sme najbližšie a najvyššie. Hoci aj v roku 2025 dostalo mesto vyjadrenie, že našich domov to ani veľmi nepomôže, pretože sú tam asi tie normy tak prekročené, ale o to nejde. Ja budem rada kdekoľvek, kdokoľvek podá pomocnú ruku a príde, pretože bojujeme za všetkých, aby sa to tam zlepšilo, nie len za mňa. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, ale cez to všetko vám ďakujem, že vy ste to organizovali bez toho, aby ste boli nejakým spôsobom spopularizovaní, pretože mnohí ľudia jedine vtedy prejavia záujem o takéto aktivity, pokiaľ potrebujú možnosť sa niekde odprezentovať, ale vy ste to robili vyloženie nezištne z toho popudu, o ktorom ste aj mňa informovali, a ja som presne z tých istých dôvodov písal tie žiadosti na tie jednotlivé inštitúcie, ako ste predniesli aj vy, pretože skutočne mi na tom záleží, aby tu sa dalo kľudne žiť aj v budúcom období. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Kolegyne, kolegovia, sme v bode rôznom, ja by som poprosil, keby sme boli fakt skutočne nejaký vecný, pokiaľ by sme už nemali nič konkrétne vecné do toho, pretože vo všeobecnosti sa doporučuje, aby už v dnešnej dobe sa nejak veľmi nezdržiavali väčšie skupiny ľudí, aj keď teda spĺňame všetky kritériá, ale človek nikdy nevie. Takže poprosím vás, sme ešte teda v bode rôznom, až by ste niekto považovali za nevyhnutné vystúpiť, nech sa páči. Pokiaľ nie, veľmi pekne vám ďakujem všetkým. Ja by som ukončil teda bod rôzne, prejdeme teda k bodu číslo 7, to sú interpelácie poslancov, kolegyni, kolegovia. Pokiaľ nie, nemáte žiadne interpelácie, dovolte mi teda, aby som ukončil aj tento bod. A dostali sme sa k bodu číslo 8. Chcem vám poďakovať za vecnosť, stručnosť všetkým, aj tých, ktorí predkladali materiály, a za to, že ste jednoducho prišli na dnešné rokovanie a mohli sme schváliť spoločne materiály, ktoré boli predmetom dnešného rokovania. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. A želám vám všetkým, aby tie veci, ktoré sú spojené s pandémiou, sa vám čo najďalej vyhýbali, a nám všetkým, a vo všeobecnosti. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, a mesto Žarnovica.